nainštalovať všetci. Náš Ghost moderátor nainštalovaný. No, ešte sa to dobre, ale už sa tam... Dobre, už je aj tretí člen týmu akcií. No, dobre. Takže, dobrý deň. Vítame vás v pokračovaní. Vítame vás pri pokračovaní nášho podcastu Spicy Photo. Bavíme sa ešte stále o sociálnych sieťach. Je tu s nami Robo Vojsovič. Zas. Čo už priezvisko, to je trápne. Ja som Robo, ty si Šaňo, bodka, vybavené. Okay. Michal je náš ghost moderátor. Za kamerami. Zdravím. No, budeme pokračovať. My sme skončili v predchádzajúcej časti Instagramom. Ten by sme ešte dokončili. Povieme si ešte niečo o TikToku a presunieme sa na OnlyFans, o ktorom si tiež ešte niečo povyprávame. A niekedy v ďalších podcastoch sa môžete tešiť, že budeme tu mať aj OnlyFans modelku, ale to bude ešte za nejaký ten čas. Pardon. No, tak ešte k tomu Instagramu. My sme skončili vlastne pri tom, že ako Instagram zabíja umenie, bla bla bla. To si pozrite v minulej časti. Hej? Jedna vec ešte, ktorú by som ja rád spomenul pri Instagrame, je tá, že ľudia sa strašne orientujú v Instagrame pomocou lajkov. Hej? Alebo teda, zle som to povedal, mierka alebo merateľnosť kvality umenia a úspešnosti na Instagrame sú lajky, hej? Čo je úplne strašný nonsens, keď to zoberiete, pretože pokiaľ poznáte algoritmus, viete s ním pracovať a máte nejaké tie skúsenosti, skilly, tak vôbec nemusíte byť nejaký super umelec, aby ste mali na fotke, kde je obrazne povedané, vyfotené, veľké, točené, hej, hnedé, ale je tam 100,000 lajkov, hej, pretože viete, ako funguje algoritmus, hej, ale na druhej strane môžete mať umelca, ktorý je svetoznámy fotograf, hej, ale tento algoritmus nejako nepozná, lebo je mu to jedno, ako väčšine fotografov nám to je jedno, celý algoritmus a tieto veci. A postne tam fotku, ktorá bola ocenená na neviem jakých súťažiach svetových, fotografických, bola uverejnená v časopisoch, v galériách. Visí v galériách na stenách presne svetových, ale na Instagrame má 4 lajky. Aj tomu lajkli kamarádi, ktorí ho sledujú. Takže ja som toto chcel ešte povedať k Instagramu, že strašne sociálne siete skresľujú ten pojem, čo je umenie a čo nie je umenie. Hej? Že rozdeľujú to na úplne, deformujú ten pohľad človeka na to, že čo je pekné, alebo čo nie je pekné, alebo čo má nejakú hodnotu, alebo nemá nejakú hodnotu. A smutné je akurát to, ako to mne nevadí, ako lajky ma nejak netrápia, ja mám osobne vypnuté lajky na svojom profile, alebo nevidím tam význam toho, aby ľudia lajkovali podľa toho, koľko má fotka počet lajkov a nie podľa toho, či sa im páči alebo nepáči, hej? Taktiež. Takže toto je pre mňa smerodajné a nejaké lajky ma netrapia. Ale je smutné, že proste tá dnešná doba nutí tých ľudí k tomu, aby si takto krivili a deformovali a ohýbali ten svoj pohľad na to krásne umenie a tieto veci. Takže ja som toľko chcel ešte k Instagramu. Ako o Instagrame by sa dalo baviť strašne veľa. My ešte budeme mať určite zo pár podcastov, na ktorých sa o sociálnych sieťach a o tých problémoch so sociálnou sieťou ako fotograf budete stretávať a isto ich budete musieť riešiť. Ale dneska už sme tomu, venujeme tomu už druhú časť a radi by sme to teraz len tak vo všeobecnosti dokončili. Ja sa ešte chcem spýtať teba, koľko si myslíš, že má životnosť fotka na Instagrame? Celkovo. Že keď ty pridáš fotku, životnosť, čo sa týka buď u diváka, alebo všeobecne, hej? Keď si spomínal minulé časti, že miliardu? Aha, denne. Denne, hej, že je pridaná miliarda fotiek denne. Áno. Tak aj keď máš v podstate umenie, hej, že máš nejakú umeleckú fotku tam pridáš, tak podľa mňa nemá ani niekto čas si to všimnúť. Jasné. Vieš čo myslím? Ale to je vizuálny smog. Áno. Áno, no len
toto je jeden z ďalších mnohých problémov, ktorý sociálna sieť má, že to umenie sa to v tom stratí, no, v tom balaste, ale práve to je dôležité, že ono je strašne zaujímavé, alebo mne napríklad nejde do hlavy to, že keď si všimneš, tak každý rok je nejaký trend na Instagrame, alebo pol roka, kedy napríklad jeden trend bol, že všetky fotky boli do sepiového filtra, hej, to bolo populárne, tak všetci tam tasali ten sepiový filter. Potom bol populárny green nejaký, orange, hej, zeleno-oranžový filter, tak všetci tam tasali zeleno a lajky už tam lietali, hej. Čiže ono je to také, že mne to príde tak, keby každý chce zviesť na ako to není nič zlé, hej, že každý sa chce zviesť na tej vlne, tej popularity, alebo toho, že teraz som odrbal ten algoritmus, som to chytil, hej, mám to tam. Len to je to, že potom začneš, čo sme sa bavili už minule, že začneš podmieňovať tú svoju tvorbu, vlastne ako keby podriadovať ju tým sociálnym sieťam a to je na hovno. Ako riešenie tu myslím, ako že neexistuje. My sa tu môžeme o tom baviť 3 dní, jak sme sa aj s Michalom bavili, aj s tebou, hej, mimo podcast, že túto vec my nevyriešime, hej, čo sa týka sociálnych sietí, ale minimálne sme chceli sa k tomu v podcaste vyjadriť, vyliať si naše nervy. Proste troška odpustiť páru a samozrejme riešenie je niekde nedohľadne, si myslím. Pokiaľ ľudia, ktorí pracujú, alebo ktorí tie sociálne siete vlastnia a nezačnú s tým oni niečo robiť sami, tak my ako ľudia ťažko tam niečo zmeníme, aj keď tá možnosť je, ale my sme minimálne chceli, aby ste o tom vedeli a aby ste to proste počuli ten náš názor, aký my na to máme. A neriešilo sa vlastne na Instagrame, že by mali zrušiť cenzúru? Niečo sa mi zdá. Riešilo sa zrušenie cenzúry bradaviek, akože ženských. Len tam to niekde zamrzlo a možno, ako bol by to krok, myslím si, že dobrým smerom, lebo zase akože povedzme si na rovinu, akože tá cenzúra, bradavková cenzúra na Instagrame je úplne, ideš hoci kde po ulici a pozrieš si billboard, ktorý je niekde zavesený nad diaľnicou, hej, alebo niekde a je tam holka v bikinkách, alebo veľakrát som videl aj billboardy, kde sú proste topless, hej, že hore bez, hej. A to čo? To ako, že to je pohode. Čiže akože ja si myslím, že cenzúra ženských bradaviek alebo všeobecne bradaviek a nahoty na tých sociálnych sieťach akože nemá moc veľký efekt na to, aby ovlivnila tých ľudí, pretože to vidia všade inde naokolo. Hej? Takže... A chlap bez trička v pohode a žena nie, lebo to už je úplne ináč vnímané. Pozor, to nie je pravda úplne. Lebo? Mal som prípad, teda ja nie, ale bavil som sa s jednou fotografkou o sociálnych sieťach a ona fotila nejaké rodinné fotenie mali a mala fotky z dovolenky, kde na fotke bola ona, potom mi vravala, že tam bol jej 15-ročný syn, manžel a to bolo asi všetko a zrovna kvôli manželovým bradavkám jej normálne akože blokli fotku a Instagrame napísal, že sexuálna proste nahota, no. Hej, takže, ale to bolo si myslím skôr tým, že asi algoritmus to vyhodnotil, že bradavky, hej. Tak, takže tak, no. OK, no, posúňme sa k ďalšej téme, teda k ďalšej sociálnej sieti, a ktorou je teraz populárny TikTok, teraz na TikToku je mŕtvý, hej, nič neznamená, úplne, konec, ende šluse. No, TikToku poviem, ja za seba nemám s tým nejak moc skúseností, som na TikToku. Pozitívum, ktoré ja vidím v TikToku, je to, že majú tam strašne namakaný algoritmus, fakt premakaný, že vám fakt podsúva to, čo vy chcete. Hej. Problém je ten, že vy keď náhodou omylom sa zastavíte pri nejakom videu, ktoré vás nezaujíma, alebo ktoré vám proste na nejak random pušlo, hej, že ja neviem, niečo, že... Futbalisti? Áno, futbalisti, presne, tak potom vám ďalšie 3 dni furt vyskakujú len futbalisti, čiže na toto, kým som si zvykol, bol celkom problém, lebo ja som tým, že keď som si to už vyfiltroval, tak ja tam dosť naberám inšpiráciu, čo sa týka fotenia. Že sú tam dosť uletení ľudia, je tam fakt uletený content, kde proste máte úplne taký content, že ja sa niekedy zamýšľam, že či vôbec tomu človeku stálo za to
natočiť to, čo natočil a dať to verejne von, lebo to sú ako niekedy akože veľké extrémy, čo sú tam. Tam väčšinou, čím väčší bizár, tak tým to je viac pretláčané, hej. Ale mne sa na TikToku páči to, že ja som to tam vyselektoval a sledujem fotografov a hlavne sledujem backstageové videá pri tvorbe rôznych produktových fotografií, čo tam je celku zaujímavé. A keď to je len tak vyfiltrovať, tak práve výhoda je tá, že TikTok ti potom pušuje práve také podobné videá s podobným kontentom, čo je super, hej? Že nemusíš to tam extrémne vyhľadávať. Ja tam mám tiež, čo tam mám? Tetovania, metal, fotenie. No. A nevýhoda toho zase je, že ja ako fotograf, ja sa tam snažím, ja to mám vlastne len ako ďalšiu záložnú sieť, hej? Sociálnu. A ja sa tam snažím robiť content taký ako fotograf, hej. A tým pádom, že to nie je žiaden bizár, nič zaujímavé, takže ma to ako nikde nepušuje, ale vôbec mi to nevadí. Ako nemám ako v najbližších rokoch byť nejak populárny tiktoker, alebo neviem, jak to mám nazvať. Takže toto ma netrápí, len mi to troška vadí, že znova je tam ten istý postup, že pokiaľ robíš nejaký zrozumiteľný content, ktorý má nejaký prínos pre človeka alebo pre publikum, prínos v tom zmysle, že to není bizár, není to somariny, není to proste redkovkárske úplne kraviny, hej, ale že má to nejakú pridanú hodnotu, tak je to tam tiež celkom také, že tie videnia je celku problém. Takže k TikToku odo mňa toľko Miško sa tam uškrňa. Ja som sa začal strašne smiať, lebo ja tým, že nemám slúchatka a počujem vás tu s tým, že som za kamerami od vás trocha ďalej, tak Robo hovorí, že ja už to mám tiež vyfiltrované. Ja tam mám, a ja som počul, že ja tam mám fetovanie a metal. A on povedal, že fetovanie a metal. A vraj si, pánko labužník. No jasné. No. Nemôžem takto povedať na verejnosť. No, to sú tie slovné hračky. Do Dubnice už nechodím moc často, hej? Ja som tam furt, to je hrozné. Aj ty tam bývaš. No mne TikTok príde strašne taký, ja na túto sociálnu sieť tvorím strašne málo a to pritom som ako primárne kameraman, ale TikTok, ja keď mám robiť TikTokové video, tak mne to príde ako úplne, že premrhaný čas, strašne. Ja neviem, pre mňa to nemá hodnotu tie videá, ktoré tam nahrávam proste nejakým spôsobom, že... Je to tam bizárno. Ja som počul takú, nejak 2 dní dozadu som pozeral, teraz fakt si nespomeniem, kde to bolo. Pozeral som nejaký podcast, už neviem už kto. Fakt, nechcíte to po mne, fakt neviem, lebo ja som to tak pomimo len zaregistroval a tam povedali takú zaujímavú vec, že no to máš tak, 1000 lajkov na TikToku, máš ako 1 like na Instagrame. Čo by ako celku aj tak, keď to zoberete, sedelo, lebo tam naozaj, že tam ten TikTok to ide, to frčí. Ja som tam dal, však ja mám tiež TikTok, ale absolútne ja to využívam len keď som maximálne na záchode a zabijem čas, hej. Mám rád tieto úprimné priznania. No a čo? No bože. A ináč to nesledujem, ja som tam dal, mám tam zo pár videí ako kompiláciu fotiek, nejakú sériu, vieš, keď robím 4-5 fotiek, to dodám, zremixujem cez nejakú šablónu a blablabla. A tiež som kúkal na to, keď mi tam behom 15 minút 1000 videní skoro dalo, vieš, len tak. Hej, no. A z Instagramu som není zvyknutý, lebo vieš, tam je svoj okruh ľudí a tak ďalej, že aj keď má ten shadow ban, takže nemôžem sa nejako teraz prezentovať moc akože ďalej. A iba kúkam, že like, že videl. A ja kúkam, že čo sa deje, vieš? Vidíš, ja ešte zase myšlienka, nech ho nestratím. No dávaj. Ja ešte, jak sme sa bavili o tom shadowbane, my sme zabudli vlastne vysvetliť, čo to ten shadowban je. No. Tak ešte teda k Instagramu, hej, to pretáčame akože. Shadowban na Instagrame znamená... To je zvukový efekt. Aha, tak to je nie. Na Bluetooth druhý. Dobre. Ja viem ovládať iba ten jeden gombík. Nehaj to už. Dobre. No a shadowban na Instagrame znamená to, že oni vám vlastne nezakážu účet ako taký, ten vám funguje, teda profil. Jediné, čo oni spravia, že vás proste nikde nepušujú. Čiže vás nikto nevidí. Jediný, kto vás vidí, sú ľudia, ktorí vás sledujú a dokonca ani tí, pokiaľ nemajú zapnuté upozornenia na váš profil, tak im nezaregistrujú, že ste pridali niečo nové. Hej? To je shadowban. Čiže pokiaľ máte shadowban, tak vás vidia len ľudia, ktorí vás sledujú
Hej, to je jedna vec. A druhá vec, že pokiaľ si chcete skontrolovať, či máte shadowban, tak je to úplne jednoduché. Nájdete to v stave účtu. Nebudem teraz vysvetľovať, jak sa tam dostanete, lebo by ste to nepochopili aj tak. Stačí dať do vyhľadávania stav účtu, normálne napíšete, tam vám to vyskočí tam vám to ukáže. A hneď to tam máte. A tam vám ukáže, či máte zelenú fajočku, alebo ako ja, oranžovú fajočku. Nie, tam oranžový výkričník. Tak, oranžový výkričník, no takže tak. Dobre, a teraz pretáčame naspäť. Zvukový efekt, tak. To zase sa netrafili, nevadí? Nevadí, na budúce. No a teraz naša taká obľúbená téma, nie že obľúbená téma, ale teda takáto nosná téma tejto časti je OnlyFans, čo je posledná sociálna, neviem, či to mám nazvať sociálna sieť, ale tak asi to je sociálna sieť, keď to tak zoberieš. No už vidím tie komenty, čo tam máte čo vyprávať o OnlyFans? Vy ste chlapí? No ja fotím dosť kontentu pre OnlyFans. Nie teda ja. Ale fotím modelky. Sám pre seba. Fotím ľudí. Takzvané autoportréty. Ktorí majú content alebo majú profil na OnlyFans, hej. Čiže ako mám k tomu čo povedať, hovorím, v niektorých z ďalších podcastov budeme mať aj OnlyFans modelku určite, aby to teda nebol len taký jednostranný pohľad, ale tým, že modelky, ktoré som ja oslovil, tak nám povedali to, čo som hovoril, hej, že sme ešte maličký podcast, nikto nás nevidel a oni sa tu nebudú strapňovať. Tak som si povedal, že budem... Pozdravujem Moniku. Že budem fotiť svoje chopaté nohy. Takže ako ja sa my sa k tomu vyjadríme z toho pohľadu našeho, ako súkromného, hej, a z pohľadu fotografa, keďže ja fotím takéto veci, tak aspoň z tohto pohľadu sa k tomu vieme vyjadriť. A či už to je dobré alebo zlé, to už necháme na vás. To už každý si na to správte názor podľa seba, hej. Mám začať ja, alebo ty? Môžem povedať svoju príhodu? Povedz svoju príbehu. Poď, príhodu. Príbehu. Príbehu. Chceš efekt? Daj. Pravo Skúsim hore. ešte. Pravo hore. Tento? Mm-hmm. Dobrý efekt, dobre. Aspoň vieme. Počkaj, to musím vypať. Ja som si písal na TFPčko na fotenie s jednou holkou. Koľko tomu je? 2,5 mesiaca zadu, 3 možno, neviem ani už. No a dohodli sme si normálne fotenie. Logicky, že čo sa ide fotiť, kde sa ide fotiť, proste úplne normálne, ako čo fotím ja. S tým, že asi po 2 dňoch písania a komunikácie z nej vyplulo to, že aj mama je OnlyFans, hej? Že či by sme nemohli fotky spraviť aj tam. Tak som sa aj normálne spýtal, že proste OK, ja s tým problém nemám, ako mal by som to ako ďalšiu skúsenosť, že berem. Tak som sa spýtal, že aké fotky si predstavuješ, tak mi všetko opísala, že by chcela výsledne 10 fotiek, hej? Mm-hmm. Moja prvá reakcia na to bola, že dobre. Na to, čo sme sa dohodli predtým, tak to platí, že ako zadarmo, že proste TFPčko, s tým, že tých 10 fotiek spravím, upravím, pošlem, nie je problém a len chcem za to zaplatené. V podstate ja ti nebudem robiť fotky zadarmo na platenú platformu, čo máš ty, a tie peniaze sa aj vrátia možno za 20 minút, hej, keď tam pridá fotky. Tomuto ti potom poviem príhodu. Možno áno, možno nie. No, reakcia bola taká, nemilá z jej strany, lebo asi sa aj to neľúbilo, keď som jej povedal, že chcem 200 €. Reálne, normálne, 10 fotiek, 200 € finálne upravených. No, už som bol, neviem aký, už som bol, jak to povedala doslova, že ja môžem byť vlastne rád, hej, že ju uvidím nahú. A ty si sa nepotešil? Nie. Mala chlpatý chrbát, alebo? Neviem. Nemal som možnosť to vidieť ešte, ani to neľutujem, ale že proste dala mi to takým štýlom, hej, že druhý fotografii by sa pobili o ňu, že ju môžu vidieť nahú, lebo druhý si za to platia, hej, za jej obsah, hej, kvázi. Kde bol ten smiech? Presne to. No a tak som mi povedal, že pozri sa, na to prvé fotenie, čo sme sa dohodli, není problém, len pokiaľ máš problém zaplatiť, normálne chápem to, tak si správame aspoň to prvé fotenie, že v rámci TFPčka, hej. Už aj s tým mala problém. Ja ešte ťa preruším na chvíľku. Ja som stratil, ale kedy sa to preklopilo? Keď som povedal sumu.
Ale z toho TFPčka na platené fotenie. Ona povedala, že ja mám aj OnlyFans, chcela by som fotky, že potom to fotení, že keď už bude rozhýbaná a tak ďalej, že už normálne... Ja som asi, neviem, som to prepočul. Že či by sme spravili fotky aj takého druhu. Ja, že OK, nemám problém nafotiť, ale za peniaze. A tam sa to preklopilo na to, že už som bol v podstate chuj, že si pýtam ja peniaze za fotenie toho, čo chcela ona. Robo. Čo si to vlastne dovolujem, hej? No máš sa ešte čo učiť. A druhí môžu byť radí, počkaj, Michal, počkaj. A pritom ona už bola rozhýbaná, Robo. Aha. No a pritom ja môžem byť vlastne rád, že uvidí nahu, hej, lebo druhí si za to platia, neviem koľko, 8 eur mesačne, wow, super. A takto som prišiel takúto skúsenosť, no. No je to, no. Bol som smutný veľmi, no. To je super, že... Irónia. Že žena si ohodnotí svoje telo na 8 eur. Mesačne, mesačne. Pardon. Tak... Ja si platím HBO Go a to mám 11,99, to je drahšie. Ty vole, aj môj paušal je drahší ako toto. Ale si zober, že... To je zaujímavé. Podľa mňa tento problém je ten, že a pritom tá baba, nechcem ju uraziť, hej, alebo niečo. Bola normálne vyzerajúca... No ja si myslím, že sa urazila sama tým, ako k tebe pristupovala. Takže... Ale tak ja som jej potom napísal, že s takýmto prístupom ti želám veľa úspechov do budúcnosti s fotografmi a u normálnych ľudí si nenafotíš, keď budeš proste takáto. Normálne som jej napísal. No ale... Podľa mňa bol ten problém hlavný to, aj v tomto OnlyFans, že ona je nabústovaná z toho, ako jej píšu doslova nadržaní chlapi, hej, že aká je nádherná, krásna. Nie, to nepíšu. Nie je to tak, nie, to si len nemyslím, hej. To je producenti z Hollywoodu píšu, hej. A pritom tá baba vyzerala normálne, hej, pekná, normálnu postavu, keby si ju videl na ulici, nechcem povedať, že ničím výnimočná úvodzovka. Klasická žena. Jasne, áno, chápeme sa. Proste... A normálne som ostal kúkať miestami na ten mobil, že prečo? A sebavedomie mala také, podľa tých správ, ako písala, že ja, vieš, že ja som tá nádherná, tá najkrajšia a ja môžem byť vlastne rád, že som mal od nej vlastne takú šancu, ktorú som očividne... A ty si ju premrhal. Premrhal, no. A si treskal doma hlavu o stenu? 4 dní som plakal. Z Instagramu som plakal 3 a toto ma viac dojalo. A potom si jej písal ospravedlňujúce sa správy, že prosím ťa... Nie, ona si ma blokuje totiž to. Ja ti ešte zaplatím, keď ťa budem môcť nafotiť. Jasné, ja ti dám 200 eur. No, to si mohol skúsiť. Určite. To by prešlo, si myslím. Či myslíš, že? Podľa toho, čo mi opisoval, aké fotky chce, tak neviem. Dobre. Teba si rádi ženy blokujú, robotuším. No tak to je také, to je taká zábava. Daj tam, Presne to. To je pre teba. Nemal som slúchatka, nepočul som to, sorry. Tak to budeš počuť, keď to budeš strihať, dobre? Ja myslím, že to tam dobre sedelo. Začínam už troška chápať. Takže to je moja skúsenosť s úžasnou modelečkou, hej, v úvodzovkách z OnlyFans. A hej, ja nechcem ohovárať OnlyFans modelky, ani modelov, ale príde mi to také dosť ustrelené. Hej. Príde mi ustrelené to, že sa niekto fotí. Oni ti povedia, že ten content, že väčšina takých tých zdôvodnení, keď sa bavím s babami, ktoré mi prídu takto na fotenie, vieš, že prečo to robia tak, tak väčšina tých zdôvodnení je to, že no ja som sa takto fotila aj na Instagram, teda fotila som sa na Instagram v plavkách a takto a tam je to zadarmo, prečo by som za to nemala chcieť akože peniaze, hej. Tomuto rozumiem, pokiaľ je ten content akože jednak jedné, že na Instagrame mala proste nejaké fotky v plavkách, hej, tak tam je to Instagram blokoval, dobre, tak sa rozhodla, OK, keď ma takto sere proste Instagram, tak založím si offko, hej. Založí si offko a pokiaľ sú tam tie isté fotky, ako by dala na Instagram, OK, beriem to, že je to v pohode. Bez ohľadu na to, jaký má OnlyFans vo svete, to meno, hej, že predsa len ako každý tam čaká troška iný content ako plavky, hej. A takto akože beriem, hej. Ale problém vidím skôr v tom, že tam sa to strašne rýchlo zvrháva, to je jedna vec, že ona s tým contentom strašne rýchlo prestane a prechádza na niečo úplne iné, lebo tam akože tá pozornosť sledovateľov je strašne prchká. Lebo to tam vystrelí, no, proste, hneď. A ďalšia vec je tá, že oni najväčšie zárobky, čo majú, aspoň čo ja viem z rozprávania tých
modeliek, s ktorými som sa ja bavil a ktoré dúfam, že sa nám podarí sem dotiahnuť, tak je hlavne z tých takých individuálnych správ, ktoré posielajú klientom. Hej, že oni vlastne, že ako keby tak zahačkujú tých konkrétnych ľudí, chlapov, ženy, ja neviem, kto to vôbec platí, nechápem, kto sa tam hlási na to. A oni potom v tých správach od nich už milkujú tí prachy. Tam je to gro toho dojčenia tých peňazí, hej, toho proste milkovania. A to, že ona si dá nejakých 8 eur za prístup, to je to ako... Základ. To je len to, že aby tam ten človek prišiel. A toto má štve, lebo toto mi príde pomaly ako gambling. Hej? Že toto je strašne návyková vec, pretože ona vytvorí v tých správach ľuďoch závislosť, presne, že ten človek, s ktorým si píše, ona v ňom vyvolá ako keby kvázi fejkový pocit toho, že ťa chcem, hej. Že toto je len pre teba. Áno, presne, vieš. A toto ma sere na tom, hej. Nesere ma ten content. Nech si tam fotia, čo chcú. Aj fotil som divné veci niektoré a už to nechcem fotiť. Aj by som fotil, len nemal som ako, no. Tak ja už to teraz vyberám. No. Takže toto je to, čo mne vadí na tej sociálnej sieti. Ďalší problém, čo ja nerozumiem tomu a neviem, ako to budú riešiť v budúcnosti tie ženy, muži alebo všetci, čo sú tam a robia takýto ten pikantný content, spicy content. Všimol si, som to tam vsunul. Ďakujem. Spicy foto, spicy content. No a teraz som stratil moje, nie ADHD, tá moja obsedantná vec sa... Sa vykokci. Aha, už viem. Že ako to budú vnímať, lebo tam na Only, no vieš, si chlap, hej, nadržaný nejaký, proste, ktorý má problém si nájsť ženu alebo niečo, prihlási sa to OnlyFans, dobre, alebo si kamarát tej baby, pretože ju chceš vidieť holú, hej, alebo bratranec. Dobre, do tohto nebudeme zabrdať, ale áno, je aj taká možnosť. Som čakal, že Mišo zareaguje. Skoro vyplul vodu, čo som pil. A vieš, a teraz áno, oni majú taký ten rýchly hype, hej, rýchly nástup, tí baby, ale teraz si zober, že no tak, ale koľko ich budeš sledovať, vieš, že... Takým ukážeš úplne všetko a potom ťa prestane baviť. To je jedna vec, ale druhá vec, že dobre, bude mať, akože chce to robiť do 40-ky, do 30-ky, vieš, že podľa mňa 2 roky. No, a to si možno ešte veľa povedal. Za tie 2 roky zarobí neskutočné love, aby mohla sa na všetko ostatné vykašľať. No. Čo je bez šance z mojej skúsenosti, čo viem a mám tie informácie, ktoré mám, tak viem, že to je 1 z milióna, ktoré sa to podarí. Čiže toto ja nechápem. Hej, že lebo ona predsa si musí uvedomiť, že dobre, teraz mám 18, dobre, tak content môžem robiť čo ja viem, do 25, keď to poviem, neviem presne, neviem ako. Vieš, čiže ten hype má, neviem, 3, 4, možno 5 rokov, aj to je myslím, že moc, hej. To hovoríš podľa mňa veľa, lebo snažím sa im nadržiavať. Tie prvé mesiace, dáme tomu 4, 5, 6 mesiacov, OK, potom už to klesá, môj názor. No. A tá moja skúsenosť s tým je teda taká, že mne fotievam akože na OnlyFans content pre konkrétne modelky, že ma oslovia, napíšu mi normálne klasická spolupráca, hej, fotení s tým, že ja teda nefotím nejaké hardcore a neviem, aké veci. A vypýtaš si aj peniaze? No, hej, áno, bohužiaľ, ja si vypýtam vždy peniaze za to. Ako vždy, ja už málo kedy fotím za nie peniaze. Ja napelujem na moju skúsenosť, vieš, takže preto sa pýtam. Hej. Ale tam sa ma udivuje jedna vec, že oni na začiatku, jak si založili OnlyFans, vieš, a tí baby mi písali vždycky a či nechcem s nimi fotiť, lebo blablabla, oni potrebujú byť fakt stále v pozornosti, hej? Akože aby sa o nich hovorilo. No a oni mi vždycky, presne ten tvoj prístup, čo si aj ty zažil, že mi napíše, hej, zo začiatku to tak teda bolo, mi písali a presne ja som im napísal, OK, tu je moja cenová ponuka, hej, a hneď presne prvá reakcia bola, aj ako cenová ponuka, ja som si myslela, že však zadarmo, veď ma uvidíte nahú. Hovorí moja... Tužím potom. Ja fotím toľko nahých ľudí za peniaze, že ty nie si výnimka, že vieš, že teraz ako pre tebou som fotil ďalších 20 ľudí, tak ako ty si teraz niečo extra, ako čo máš 3 prsia, alebo vieš,
Akože čo, vieš, ako... Aby niečo povedal, som ticho. Vieš, že ten fakt strašne divný prístup, hej. Ale už sa potom teda naučili, hej. Už sa naučili, že dobre, že tudy cesta nevede. A oni prišli na to, tie modelky, že im naozaj zo začiatku tým tvorcom na OnlyFans stačí, keď sa vyfotia aj mobilom. Hej. Tam ide o to, aby ten prvotný hype ich zaujíma iba, ako tá baba vyzerá. Vieš, ja chcem vidieť holú. Ja chcem vidieť, ako vyzerá bez nohavičiek, ako vyzerá proste, hej, v kúpelke, vo vani. Tak to nacváka na telefón, hej, a prvé 2 mesiace drb raketa, hej, zárobky ako svinia, hej, tududu. Teraz prešiel nejaký čas a sa ku mne tie modelky vracajú. No. A ja som furt nechápal, že prečo. Že čo to, vieš, že kde sa je to... problém, no. Nie, že problém, kde sa to zlomilo, že čo sa udialo. A zistil som takú vec, že tam sa ti to vyhypuje, hej. A oni na to, aby si udržali ten content, tak po nejakom čase už tým odoberateľom nestačia fotky z telefónu. Už by chceli vidieť fotky, ktoré sú aj dobre nasvietené napríklad, hej. Určite, áno. Ktoré sú aj dobre produkčne spracované, hej. Tak, ktorých je dobrý postproces, aby sa na nich si uvarili kávu pri nich a tak. A vieš kam mierim, hej. Že oni proste zistili, že no, moja zlatá, mne už nestačí sa fotiť tým telefónom a čo ja môžem teraz spraviť? No musím zavolať tomu fotografovi a musím mu tie prachy zaplatiť teda, aby mi spravil dobré fotky. Vieš, lebo oni chcú vidieť fotky, kde to bude detálnejšie, aby videli viac do hĺbky toho umenia. Áno, a hej, ide tam o tú hĺbku, presne, vieš, tam to je tie detaily, napríklad, že ten ušný lalôčik, že dobre nasvietený. To je dôležitá vec. Takže toto som vypozoroval a teraz mi tie isté modelky v rámci, poviem príklad, to je možno obdobie pol roka, sa mi začínali ozývať a sami mi ponúkajú. Ja, vieš, my sme spolu komunikovali, vieš, bola som troška, no, takto ti to poviem, už som prešla si niečím, proste už mám skúsenosti, chcela by som od teba, mohli by sme nafotiť toto a toto, ale už normálne rozumne. Prepáčte, že to tam afektovanie som sa snažil, ale nechcem ich haniť. Proste už idú na to, zistili, že naozaj, že nie je to až také jednoduché. Hej? Takže prídu za mnou, vieš, a toto som ja len potreboval vyzistiť. Ja som nechápal tomu, že oni na začiatku chceli ešte pomaly po mne, aby som im ja platil a už teraz tie isté modelky idú za mnou a chcú proste dobre správne, prosím ťa, cenovú ponuku. Chcela by som nafotiť nejaké produkčne zaujímavé fotky, napríklad niekde na hoteli alebo v ateliéri s nejakým zaujímavým dokonca príbehom. Chápete? S príbehom dokonca. Čo ako berem? Že je to super, hej? Ale tam je vidieť na tom, že ako im tie zisky, alebo jak to... Ja neviem, jak sa to tam... Ja neviem, ako to tam funguje presne. No, že ak ten záujem tam proste rýchlo opadne. A oni potom, vieš... Čak áno, teda aspoň podľa mňa tuto v tomto okolí, čo sa ja pohybujem, tak väčšinou názor chlapov už je takých na toto normálnych zmýšľajúcich chlapov, hej, nie tých, čo sú tam. Takže sú to v podstate slušne povedané šlapky, hej. Ale no... Áno, že proste predávajú svoje telo... Zmačkol by som nejaký efekt, ale... Šaňo hľadá efekt práve pohľadom, ktorý by mačkol a nevie, ktorý. Daj tam random a ono to nejako vypáli. Toto hraje v môj prospech teraz. To som... No, ale je to tak, môj názor, ja sa za to nehambím. Máme spicy poto, vyprávame si, čo chceme. Jasne. No, lenže keď máš, si zober, ak si hovoril o tom Instagrame, že máš tam babu, čo dáva tam odhalenejšie v odzorkách fotky, aj keby si tam nechcela dávať fotky, že napríklad nič pohoršujúce, že rukou si drží prsia viac do umeleckejšieho štýlu, hej, čo fotí napríklad aj umelecké akty a tak ďalej, že sa tomu venuje ako modelka. Hej? Založí si OnlyFans. Tie fotky tam bude dávať, čo Instagram nezobere ani s cenzúrou, hej? Bude tam dávať bez cenzúry s tým, že si tam dá mesačne proste... Jasné, platená brána. Áno, jasné, ako modelka. A bude tam dávať len fotky od fotografov, čo nafotí, ako hovoríš, s príbehom, umeleckým zámerom a tak ďalej. S tým súhlasím. Lenže tu je podľa mňa ten problém. Ako náhle si už ako baba na OnlyFans, tak hovorím z môjho okolia, už máš nálepku, že tam máš niečo viac, hej? Lebo ľudia to očakávajú. Tá baba môže ísť na platené platformy, ako napríklad na Patreon, na Kofičko, hej? Je viac možností,
Keď tá baba dá si do popisku na Instagram ako odkaz do linku, že má Patreon, tak to až tak nezaujme. Lebo tam nie je taký hot content. Hej, pochopiteľne. Takže toto je taký ťah, ale ako si aj ty povedal, automaticky si tá baba dá nálepku a môže tam mať úplne normálne fotky, umelecké, nafotené a tak ďalej. To je ten problém už. No. Čak to? Chápeš? Pointu. A ešte jedna vec, čo mi tam vadí, chápem pointu, však je to správne povedané, že proste tá nálepka OnlyFans sa ťažko zmýva, že to proste permanentné tetovanie. Bohužiaľ. Mňa by zaujímala jedna vec, a to mi prosím vás skúste povedať aj vy. Mám taký pocit z toho, že kedy vznikol ten dojem toho, ale tá nálepka, keď už sa tu bavíme o tých nálepkách, tá nálepka toho, keď sa baba začne fotiť telefónom na Instagram alebo na OnlyFans, že je modelka. Prosím vás, kedy toto vzniklo, pretože význam slova modelka bol kedysi úplne niekde inde a teraz, keď si baba kúpi 14 iPhone Pro a začne sa fotiť na tieto sociálne siete, tak ma zrazu proste si hovorí modelka. Prosím vás, že kedy toto vzniklo a prečo to tu kurník šopa je? To si dal strašne ťažkú otázku, ale teraz. Lebo mňa toto dosť hnevá. Lebo ona predáva svoje fotky ako umenie, môj názor, hej? A ja som není nejaká lacná ona, lebo nechaj ma dohovoriť. Ja som není nejaká lacná ona, lebo ja sa nikomu fyzicky nedávam, chápeš to? Aha. Že preto som modelka, hej? Lebo predávam svoj zaujímavý content za peniaze, že som žiadaná, lebo každý ma chce vidieť holú určité obdobie. Potom, čo keď už prestanú zaujímať, tak OK, to už je druhá vec. Ale prvotne sa nazýva supermodelkou, lebo je tam napíše 1 milión chlapov. Ahoj moja, má sebavedomie neviem kde. Vysoko. Michal to skôr myslel ako z toho hľadiska, že prečo si vôbec hovoria modelky. No lebo majú ten pocit, lebo sú tak brané už od tých chlapov. Chápeš ma, čo chcem povedať? Že... ale že, je to asi preto, že poviem ja za seba, podľa mňa je to tým, že modelka v minulosti, ja to teraz beriem ako stále tak, je pre mňa asi v očiach verejnosti bolo vždy brané, že keď sa o niekom povedalo, že je modelka alebo model, tak je to človek, ktorý je vizuálne krásny, zaujímavý typ a je nejakým spôsobom populárny. Niečo ako Adela, hej? Počkaj, Adela. Ktorá myslíš? No veď bývalá Banášová Vincenová, myslím, že sa teraz volá. Aha, áno. Môže byť ako presne. Že to si myslím ja osobne, že je akože model, modelka, alebo proste, bola kedysi Evangelista, teraz Bela Hadid, máš kopec proste týchto, to sú modelky, lebo sú to ľudia, ktorí sú vizuálne zaujímaví, sú tuctoví, sú krásni, majú niečo do seba a sú aj populárni, nejak v tej spoločnosti, alebo jak to nazvať, Majú svoju osobnosť. Čiže oni sú skôr tak, ako by som povedal, že privlastní, že teraz tí influencerky a všetci, tým, že oni ja mám 100,000 sledovateľov na Instagrame, ja som verejne známa osoba, takže ja som modelka, A príde za to holkou a povie, že dobre moja, teraz mi tu prosím ťa sprav catwalking. A ona sa povie, čo? To čo je? Toto je tá vec, že tá modelka, kedy si vedela chodiť, vedela sa usmievať, vedela sa pozerať, čokoľvek správať, chovať. Rozumieš? A teraz proste to je... Ale to treba zase brať, z toho pohľadu, že my sa teraz bavíme tak o všeobecnosti, o tých kvázi modelkách. Ja ich nechcem urážať, tých ľudí. Hovoríme im modelky, lebo oni si tak hovoria, tak ich hovoríme. Prečo si tak hovoria? Ale to chcem povedať, že no však to som teraz zdravil predtým. Lebo špinia v podstate aj dobré meno tým ale tak oni si myslia, že majú teda tých 100,000 sledovateľov. Oni si myslia, ale nie sú. Ja viem, chápeš? Ale preto sa tak zaužívalo, že hovoríme im modelky, ale nie sú to modelky. Ja viem, ja tomu rozumiem. No. Len hovorím to, že tam to niekde vzniklo, vieš. A samozrejme pre normálnu modelku je to urážka, lebo ja fotím pre agentúry, viem, aké to je
namáhavá, to je robota. Však, to je fakt, akože robota, není to, že teraz ráno sa zobudím a ja som modelka, a poďte ma všetci fotiť. Idem si zacvičiť do fitka. Oni proste učia sa pozovať, učia sa proste chôdzu, učia sa výrazové schopnosti, mimiku tváre, proste strašne veľa vecí, ktoré modelka musí zvládnuť. Jak keď mi chodia na komerčné fotenia modelky z agentúr, tak to je 101, keď fotíš modelku, profesionálnu modelku, a keď fotíš človeka, ktorý o sebe tvrdí, že je modelka. Jak to povedať? Amatér? Alebo... Ja nechcem urážať tých ľudí. Začiatočník, hej, ale tomu. tak, vieš, a povedať, ja som modelka, lebo ja som fotila už 10 fotografami. Ale akými? To je super. A čo si sa naučil na tých 10 fotení, keď teraz mi prídeš a pýtaš sa ma, čo máš robiť? Hej, že ako, jasné, ako chápem to, ale to si musia oni sami uvedomiť, tí ľudia. No je to niečo v tom ponímaní, ako keď sa v týchto daných fotografických skupinách, ktoré sme tu dneska rozoberali, niekto nazýva, že ja som fotograf. Keď tam príde náhodou druhý odborník, ktorý sa spýtaš, na čo fotíš, tak on mu napíšeš na mobil. Áno, zasa, vieš, dá sa aj s mobilom dobre fotiť, ale máš pravdu. Ja viem, čo si chcel tým povedať, akože chápem tomu, hej, že ale tak tomu sa nevyhneme, vieš. Ono je to je taký boj s veternými mlynmi, toto, vieš, že vždycky už v dnešnej tej dobe tej digitalizácie, kde proste každý môže mať s dobrým telefónom môžeš nafotiť dobré fotky, s dobrou zrkadlovkou, so zlou zrkadlovkou, s hocičím, ako to je to, čo sme sa bavili v prvej časti, že to proste pokiaľ ty máš víziu, vieš, čo chceš spraviť, tak si to kurník šopa dokážeš aj vytesať do kameňa, ty vole, hej, len aby si to vizualizoval, lebo to chceš mať. Takže to je také, no. Ale chápem, čo chceš povedať, hej. A potom tam príde Maník a povie, som si kúpil Hasselblada, ale ako, neviete, kde sa tu zapína? Že sú proste strašní kolíci sú niektorí, vieš. No, v podstate na čo fotíš, ja to hovorím vždy aj budem. Zas na druhej strane, keď chceš fotiť, kúp si foťák. Ale aj mobilom, hlavne v tej street fotografie, podľa mňa sa dá, lebo tam máš tú väčšiu anonymitu s tým mobilom, že si brány ako keby, že tam nemáš taký objektív veľký a nemáš 2-3 kilový stroj. No, jasné, ale tak môžeš fotiť lajkov, môžeš proste ako sú foťaky, ale viem, čo chceš povedať, chápem, rozumiem. Len je to... Vidíte, priateľ, a zás sme sa odbočili a zás Ghost nás nevaruje, že a čo nás na čo varovať? Takže sme čo chceme. Hej. Mimo, dobre, OnlyFans. Mne sa s vami dobre odbočovalo. Naspäť k OnlyFans. Ja čo som chcel k OnlyFans povedať, som si povedal, to, čo mňa trápi, hovorím je to, že neviem, či to je úplne schodná tá správna cesta pre tie baby, ale aj chlapov, alebo hocikov, kto tam robí ten content, ktorý tam robí, taký kvázi divný. A ďalšia vec, že je to proste taký skok do prázdna, lebo tam naozaj buď zarobíš rakety, aby si potom už nemusel nič robiť, lebo si predstav, že ty odtiaľ tam skončíš, poznáte, čo ja viem, pol Slovenska a pôjdeš robiť, kde si predávačku do Teska. No. Kámo. Tak... A všetky tvoje fotky, čo skončia na internete, ja to neviem až len tak. Takže... Ale si predstav, že budeš mať deti, nie? A synátor bude mať, neviem, 12, 10, 11 rokov. A vieš, decka už v 10 rokoch majú mobily, nie? A teraz v škole... To je mama. Aha, však ty tu máš mamu. Aha, to čo tu má, hej? Vieš? 4 piercingy. Predstav si tu, vieš, ale toto ja si to neviem predstaviť, vieš, lebo tam tá šikana jedno s druhým, vieš, to musí byť. Na tým mladé baby. To je to. Propagovať sa so svojím vlastným telom, čo dostali v podstate zadarmo od rodičov, hej, dá sa povedať od prírody, v úvodzovkách. Je to, chápeš, chceš peniaze, choď robiť. Môj názor. No, ako... A toto nazývanie robotov, ako je to čas strávený do niečoho, musíš tam byť, keď chceš, dobre, ale koľko z tých bab, ako si povedal, sa zabezpečia do budúcna, aby robiť nemuseli. Však málo. No. Na Slovensku tým duplom. Chápeš? Však ja tomu rozumiem, no len ako zas je pravda tá, že dnešná doba debilná, ako naozaj umožňuje ľuďom taký nepomer v zárobkoch, alebo ja sa nechcem zle vyjadriť, ale vieš, že tu nás stačí holke odfotiť si zadok a prsia, hej? No. A zarobí ťažké love, dostane, poviem príklad, 1,000 eur mesačne, hej?
Možno aj vyššie. A na druhej strane máš Manika, ktorý napríklad ja neviem, robí cesty asfaltuje cesty a dostane 600 € na je celý deň na slnku. Vieš, že ja teraz nechcem hovoriť, že dobre, no však aj ty to môžeš ísť robiť. Jasné, to je všetko v poriadku. Áno, aj ty môžeš zrobiť OnlyFans. Jasné, môžeš ísť robiť influencera, môžeš ísť robiť bla, bla, bla. Influencerov nemá nič spoločné. Nie, ale myslím to, že ten nepomer toho rozdeľovania alebo cenenia si tých činností. Práca, hej. Ako my úplne teraz akože odbáčame ju troška do iných sfér. Ale je to tak. Ale vieš, že je to, že proste to je to isté, ako keby si prišiel do obchodu a tým, že chleba je populárny, lebo všetci ho jedia, tak bude stať 1,000 €. No. Pretože je populárny. Hej? A voňavka, ktorú nikto nechce, ale je pekná a vonia, bude stať 2 €. Hej? Vieš, je to taký ten nepomer, tá cena práce, alebo ako to nazvať. Nechcem už zabrdať do takýchto, lebo... No, je to tak. Dopyt vytvára ponuku. Áno, presne, to je to. No. A ktorý priemysel najviac zarába? Povedzme si na rovinu. No porno priemysel. Vedecký? Celosvetovo. Je to tak. A vždy to tak aj bolo. Ja neviem. Chceš vyťahnuť nejaký citát americkí vedci zistili? Nezistili? Neviem. Daj mobil, dobre, ideme. decka, zistíte, že čo zistili americkí vedci a do komentáru nám to dajte. Hej, nás to zaujíma celkom. Takže toto je ten OnlyFans a to je to, čo ma trápi. Ako, jasné, sú aj iné tie platformy ako Patreon, Hero a Coffee, všetko možné. Len to sú všetko platformy, ktoré majú ja neviem, kedy to sklzlo, lebo aj OnlyFans vznikal. Oni všetky tie baby, čo tam vystupujú, tak oni tak argumentujú tým, že ale OnlyFans vzniklo pre rozvoj akože drobných umelcov, aby sa zviditeľnili. Ale toto nemá nič spoločné, prosím. Ale každá sociálna sieť takto začínala, že vznikla preto, aby jednotlivci sa tam mohli prezentovať svojim umením. A vždy to sklzlo k tomu, že to umenie, ktoré sa všetci začali prezentovať, bolo to umenie, ktoré je 18+, hej? Takže ako, OK, ale prečo to tak je? No lebo je to najjednoduchšie, hej? Pretože samozrejme, že pre mňa je jednoduchšie, keď ja si vyfotím moje chacharu. Presne. Lebo ma to nič nestojí, ako keby som tam mal, ja neviem, modelovať z hliny, pardon. Vázu, ja neviem, vieš, z tej dynastie Ming. No proste, že by si mal robiť nejaké umelecké dielo. A čo tam má spoločné s umením, mi povedz? Že sa odtúti pri zrkadle celého. Nič, len to som hovoril, že áno. Že ich argument, to je umenie. Čo je umenie? Tak umenie je dosť ako subjektívny pohľad. To je len výhovorka preto, lebo si lacná dievčina. Slušne alebo povedané. aj chalán to môže byť. Nebuďme zlí na baby. Veľké percento sú tam baby hlavne. Veľmi veľké. Nemáte svoj vlastný OnlyFans? Ja si založím. Po dnešku asi budem mať. Ja si budem nohy fotiť normálne. Ale chlopate. Jednu si oholím, druhú nie. A budeš hádať, že koho to je. Ja chcem pazuchy začať fotiť. Hej? A poľadne zarastie nejak máš bradu. Ste lambužníci. Ja počkám ešte, kým sa bude prenášať aj akože pach cez internet. A to ja budem strašne bohatý. Sa dožiješ? Dúfam, že hej. Ja budem tak závodov, to bude úplne, už mám biznis plán. Budeš voňavky predávať, hej? No, pre niekoho áno. Pre určitú skupinu ľudí? Áno, ale tak asi nebude to úplne voňavka, ale je tam zámer. No dobre, takže toľko k tým sociálnym sieťam. Takže nechcem to už ďalej naťahovať. Chcete k tomu ešte chalani niečo povedať? Neviem, v podstate bolo povedané. Môj názor, ja mám súkromný názor, ktorý tu hovoriť nebudem, lebo veľa ľudí by to pohoršilo a nechceme moc nadávať. Takže... Poď do toho. Poď do toho. No, súkromne sú to ľudia, ako každý sme zodpovední sami za seba, pochopiteľne, každý nech si robí, čo chce, pokiaľ s tým neubližuješ nikomu, OK, berem. Ale tie baby sú podľa mňa mladé a sprosté. Nehovorím, že mladé môžu to robiť aj okolo 30 rokov, 35, 40, hocikto. A sú to ľudia, ktorí nepoznajú svoju vlastnú hodnotu. To je celé, podľa mňa. Hej, mám to tak podobne. A nemajú žiadnu sebaúctu a nerozmýšľajú nad svojou budúcnosťou. A z profesného hľadiska, čo sa týka fotografie, som povedal, že to chápem, keď má nejaká baba, respektíve modelka, hej,
Nie OnlyFans modelka, ale normálna modelka, ktorá chce bez cenzúry ukázať svoju prácu a prácu fotografov, ktorými fotí, OK, to je bez problémov. Veľmi malé percento to tam tak nájdeš. Tak. To je môj názor. Dobre, OK. Miško. Každý nech si s tým robí, čo chce. Počkaj, pozor, Ghost sa ešte ozve. Ja si myslím, že sme to prebrali celkom dobre a nemám už čo viac k tomu. Aby som sa nad tým tiež dokázal ešte pohoršovať minimálne hodinu. Ale kámo, o tomto by sme sa mohli baviť celý týždeň. Sa tu zavrieť, ty brďo. Ja hovorím, počkajte si, keď tu budeme mať OnlyFans modelku. Ja ju zoženiem, fakt, sľubujem. Troška to ešte ponáťahujem a on bude. Čo ponáťahuješ? Tie kontakty všetko, ako vieš. Daj to tam, vpravo hore. Takže, pravo. Presne to. Dobre, OK. Takže toto bola naša časť, taká dvojčasť o sociálnych sieťach. Dúfam, že sa vám páčila. Pokiaľ chcete, lajkujte, nemusíte lajkovať, ako sme hovorili už minule, nás to nejako netrápi. Ale môžete. Ale budeme radi, samozrejme. Lajkujte, šerujte, komentujte, posúvajte ďalej a majte sa radi hlavne. Všetci. No, tak asi tak, no. Badabum, okay. Dávaj to tam. Kde badabum? Modré. Nech sa páči. Som dobrý priateľ, počkajte ešte také 3-4 epizódky a to tu budem úplne súkať. Aby mi to neliezlo na nervy za chvíľu, počkaj. Však ja to vždycky tak ako napíšte do komentára, či som to dobre použil. Ja si myslím, že som dobrý. V tomto, OK, nie, dobre. Tak, dobre, no, nič. Tak ostanem pri tom fotení asi. Začínam mať nikotínový abstrakt, poďme fajčiť. Tak, dobre. Majte sa pekne, kamaráti, priatelia, všetci sledujúci, poslucháči na Spotify, blablabla. Blablabla. Majte sa pekne. Čaute, čaute. Čau kolom. Badabum.